A chcem sa spýtať že či by si sa chcela podeliť o to, že aké to je, si matka, si už aj babička, si manželka. Je jún 2017, ty si pracovala, nikdy si nebola nezamestnaná, alebo proste viem, že stále si chodila do roboty. A teraz vlastne opúšťaš rodinu, ty odchádzaš preč, hej? A chodíš za zárobkom, za obživou svojej rodiny do zahraničia. Som Danica. Celé roky som pracovala v závode tu v Michalovciach a momentálne cestujem za prácou do Nemecka. Celé je to len o práci a o peniazoch. A čo sa týka psychiky a aj fyzického stavu, je to veľmi náročné. Určite to prežíva každá jedna z nás, ktorá odchádza. Zanechávajú tu ženy rodiny, malé deti, len preto, aby trošku zabezpečili rodinu. Aby pomohli či deťom na štúdiách, lebo počúvam svoje kolegyne v aute, lebo cestujeme autom. Čiže každá má svoj životný príbeh, či chodia babičky, aby pomohli mladým, pretože aj mladí to v dnešnej dobe majú ťažké, alebo pomohli sebe. Robíme tam 24 hodín denne, sú to nezaplatené peniaze. Chodíme na turnusy mesačné, chodia ženy aj na 2 mesiace, aj na 3 mesiace, pokiaľ to zvládnu. Cítim sa tam ja veľmi osamotená. Chýba ti tvoja rodina? Chýba mi rodina. V zmluve máme starostlivosť o pacienta, to buď na vozíčku, alebo je čiastočne pohyblivý. Ty nie si zdravotná sestra. Som strojárka. Urobila som si kurz opatrovateľstva tu na Slovensku, ale tie skúsenosti praxi je o inom. To vyzeralo dosť stabilne, pretože som mala na dobu neurčitú postup ani pracovný, ani platový. A už to bolo dlhodobo a ani sa v dohľadnej budúcnosti nečakalo nič lepšie. V týchto firmách sa aj tí starí pracovníci prestriedávajú činy, čiže je tzv. Oživenie alebo omladenie kolektívu. Strop, ktorý si už nemohla, už si vedela, že ho neprekročíš. Tam ostatne bol koľko eur? Čistom do tých 550. Čiže to nie je pravda, že nejakých 800, čo je slovenský priemer. Ty v podstate z toho, čo donesieš, potrebuješ žiť ďalší mesiac, ktorý si doma. Hej, z toho musíš poplatiť odvody do zdravotnej poisťovne. Hej, aj do sociálnej poisťovne, jak živnostník. Ja som živnostník. Čiže ja robím na Slovensku živnosť. Do nášho daňového systému ešte dávam. Ja robím cez agentúru tu na Slovensku. Taká podmienka, že som ako na živnosť Slovensku. Ako to vyzerá, keď odchádzaš alebo prichádzaš? To smutné pre mňa strašne, že žena opúšťa rodinu a ide za zárobkom na obživu, v podstate obživu rodiny. Je to pre mňa aj taká dehonestácia, že naše vlády tvrdia, že my máme prosperitu a znižujeme nezamestnanosť, ale v podstate ju znižujeme tým, že naši ľudia odchádzajú za prácou preč, lebo tu nevedia vyžiť z 300, 400. Toľko je u nás 40 000 Sloveniek robí v zahraničí opatrovateľky. A necháva rodinu. Prvé 3 dni je to ťažké pre mňa. Kvôli rodine. Jak prejdú prvé 2 týždne, už viem, že idem z kopca dole. Už sa teším. Povedala si, že jasné, že si aj poplačete, lebo však to je rozlúčenie sa od rodiny a teraz, že máš nové vnúča, kde by si sa mala tešiť, radovať, hej, a pomáhať svojej, neviem, či dcere alebo neveste, hej. A že v podstate môžeš si dovoliť ostať doma s tou rodinou? Nie, nemôžem si dovoliť. Ja obdivujem, klobúk dole a hovorím, že aj tam si potrebovala nabrať odvahu, preto hovorím, že odvážna žena opustila. Je to o odvahe. Je to jednoznačne o odvahe. A o síle vnútornej, že tam vydržíš, že proste vieš, čo ťa čaká. Nahodiť tú masku správnu. Kvôli tej existencii. Hej? Ja ťa obdivujem, ty si úžasná žena, si silná tým, čo si vlastne urobila, si prekonala, lebo si sa obetovala pre rodinu. Nie? Tak to beriem. Hej. Tvoja mamka už má tiež úctyhodný vek aj s otcom, predpokladám. Tak, čo sa dá, keď som mesiac doma, tak im samozrejme, že pomôžem, finančne nie, ale či treba dať čo vybaviť, alebo
čo ma poprosia. Ešte toto je dobré, že sú dvaja a že sú ešte mobilní. Myslím, že keď by bol doma problém, že nemôžem dlhodobo ostať vonku. Že... Je toto správne? Ja by som povedala, aby ženy na Slovensku mohli robiť hoci opatrovateľky, keby bol taký systém. Za plat taký ako vonku. Láska moja, za plat taký ako vonku, rozumieš? A nemuseli chodiť vonku. Ale nielen opatrovateľky, my potrebujeme opatrovať svojich blízkych, svojich rodičov, presne tak. byť pri svojich deťoch. Myslím, že 350 € tu na za rok. Zdravotná sestra, ktorá už musí dnes mať v podstate vysokoškolské vzdelanie, má 400, je zdravotná sestra. 420 €. Že to je, je to na zaplakanie. Veľa ľudí si povie, to čo tebe, však robíš vonku, tá zarobíš. A ja hovorím, že môže si každý vyskúšať, aké to je. Odísť od rodiny. Každá jedna, ktorá už ideme domov, sa tešíme v tom aute. Chodíš aj na dovolenky? Môžeš si dovoliť. Toto je odkaz na také miesta, kde tým jemným dotykom, možno tým dotykom srdca istých ľudí príjmú to, že ktorí rozhodujú, oni ani nevedia, ako sa tu žije. A potrebujú sa to dozvedieť. A tu blízke okolie tých vládnych, oni ich izolujú tak, že ani jednak možno nemajú záujem, nechcú, niektorí sú psychopati, čiže to je osobnosť, ktorá nemá súcit a ktorá iba ja a sebe, takže čo tam po nejakých ľuďoch, ale v nás je sila, v tebe, vo mne, v tých ďalších ľuďoch zjednotiť, povedať to von do sveta a povedať, čo chceme, lebo toto, čo je úplne nesprávne, je zlé, je choré, je až patologicky choré a naša rodina kresťanská, dovolím si povedať, sa umelo rozbíja tým, že má nízku mzdu a za obyčajným živobytím pre dieťa, pre domácnosť, to je choré, chodíme zarábať, aby sme poplatili. Najviac tu z východu chodí. Najviac. Predstav si, máš čarovný prútik. A čo by si chcela tým čarovným prútikom? Ako by to bolo, aby si mala šťastnú rodinu tu a teraz? A môže to byť zajtra alebo o mesiac, to tak bude. Ako by to malo vyzerať? Že by som tu našla prácu, ktorá aspoň trošku vysplňala moju predstavu a ostala doma. Šťastná s rodinou. Ja ti to prajem, aby to bolo čím skôr a nielen trošku, ale aby úplne sa naplnila tvoja predstava. A ďakujem ti za tú úprimnú spoveď, si úžasná, že sa teda